No, poj. A teraz ti ukážem, čo u nás sa stalo v izbe. Aký škvrny budeme čistiť. No, toto, vidíš, je káva. Julia, poj tu, please! Máme kercher. Máme tu kercher. Tak, dáme tu tabletky. Máme tu 2 kusy. A môžem ísť na to. Na fľaky používame takúto tekutinu od Kliment Professional. No a teraz to všetko len vysajeme. No ale ja viem, že aj vy doma máte fľaky na prádle. Poďte, ukážem vám toto. Toto je fľak. Neviem o čo. Toto je veľmi silné, ale doma môžeš použiť vanič. No a zajtra uvidíš výsledok. 2 days later. Tu je náš čistý výsledok. Pre viac tipov a trikov sleduj náš Instagram.